Mami, môžem ísť von? Jasné, že zlatička môžeš. Choď. Jej, ďakujem, mami. Nemáš žať. Kto je to? Koho asi tak začarujem. Kašlem na to. Idem do školy. Ahoj, Veronika. Čaves. Nechceš si ísť porozprávať sa? Počkaj, dnejšiu ti musím veľmi dôležite povedať. Čo to je? Taká jedna čarodejnica tu je. Volá sa Čierna mačka a má jedno oko zelené a jedno oranžové. Takú som už raz videla, ale potom som kašľal na to. To si nemal urobiť. Ona ti teraz začaruje. Na čo? Tým sa už netráp. Dobre, ďakujem za info. Idem preč. Koho asi tak začarujem. Ahoj, ty bosorka. No poďme začarovať. No poď. Tak chceš, aby sa ťa začarovala? Bude to boleť. Aspoň sa uistíme, či vieš fakt čarovať. Fajn, tak poďme čarovať. Abrakadabra, aby bola z teba ceruzka. Tak ti treba. Pomoc, ja som to fakt mal vedieť, že ja sa premením na ceruzku. Kde je môj synáček? Už je polnoc a ja sa o to strašne bojím. Zavolám policajtov. Pip. Čo sa stalo? Môj synáček sa asi stratil. Že tam budeme. Tiež ďakujem veľmi, policajti. Čo synak? Niekde zase Ruska. To som ja, Sloník, zachránte ma. Dobre. Bosorka. Čo chcete? Pán policajt, prečo ste si prišli pre mňa? Lebo si bosorka. Tak ti treba. Prečo sa mreže? Lebo. Fakt odpoveď. Ďakujem, pán policajt. Nemáš že žať.